Monika, vy účinkujete v populárnom seriáli Oteckovia. Máte tam takú rolu starostlivej mami. Ste taká aj v súkromí? Myslím, že nie som taká, ako je Lucia v Oteckoch, ale ak sa pýtať, či som starostlivá, tak si myslím, že som. Oteckovia sú veľmi populárny seriál. Čím si to vysvetľujete, že majú až takú veľkú popularitu a tak vás žerú tí fanúšikovia? To je vždy taká nejaká zmes viacerých okolností. Je to tímová práca a čím viac tých zložiek spolu funguje dobre, tak tým väčšia šanca, že sa to bude páčiť aj divákovi. Vašim manželom v seriáli je Filip Tuma. Ako sa vám spolupracuje? Lebo Filip je zaujímavý človek, veľmi, veľmi taký charizmatický. Veľmi dobré, je s ním sranda a fakt sa myslím veľmi dobre hrá, veľmi dobre sa počúvame, takže sa vieme na seba dobre naladiť a myslím si, že to fakt dobre funguje. V súkromí tvoríte pár s Jarom Bekrom. Aký je on otec, aký je partner, aký je manžel? Je najlepší. Je najlepší. Ja nemôžem povedať nič zlé, len same superlatívy a to by sme tu veľmi dlho stáli. Jaro je úžasný a ja ďakujem Bohu, že môžem mať takého fantastického manžela, ktorý je fantastický otec. Takže klopem a ďakujem. Čo je to kúzlo, že vás drží tak dlho pokope, že ste tak dlho spolu, že to stále medzi vami funguje? Tak dúfam, že láska. A čím si vás získal tak pred rokmi, keď ešte ste začínali len spolu? Láskou. A výzorom? Aj to, samozrejme, ale to je samozrejme komplex jeho celej osoby, aký je, ako sa správa, aké má hodnoty, aký je ako človek a ako spolu vychádzame, ako sa vieme doplňať a to je fantastické. Má Jaro aj nejaké negatíva, lebo hovoríte o ňom veľmi pekne? Tak len nejaké nepodstatné drobnosti, ako máme každý. Napríklad? Tak to by som nepovedala, že sú jeho negatíva, ale akože neviem povedať jeho negatívu, to nie. Ale samozrejme, že to neznamená, že vždy je všetko len absolútne, ja neviem, veselé. Samozrejme, že zažívame rôzne situácie tak, ako nám ich život prináša a úžasné je práve na tom to, že ich vieme vždy výborne zvládnuť. Klopem. Máte krásnu prácu, krásnu rodinu. Čo by ste ešte tak v živote, po čom by ste tak túžili najviac? Aby to, čo je, bolo čo najdlhšie.